jó lesz, Peti. Jó a basszus és picak jó szóló, a magasak is nagyon jó szólnak. To je pán z Maďarska, ako profesionálny huslista, ktorý si prišiel ku mne dať opraviť husle. A toto bola ako finálna skúška jeho husly ako zvuková. Musel sa vybrať celý ten krk a stenšiť hmatník, nastavenie, kobylku, duše. Tieto veci sa tam robili. Okrem výrobe huslí sa zaoberám aj reštaurovaným. Strašne veľa oprav mám, som zahltený aj s tým. Ak chce majster husliar vyrobiť majstrovské husle, musí si vybrať to najlepšie drevo. Husle vyrába zo smrkového a javorového dreva, ktoré musí byť poriadne vysušené a odstáté. Dôležité je veľmi na tom a jednoducho pri výbere nových huslí ten tón. Ten tón tak zvyknem, že idem na tú dielňu a tým poklepom zisťujem, že aký materiál má aký tón. To je ukážka taká. A podľa toho ich jednoducho zoskupím vrchnú aj spodnú dosku. Podľa toho tónu si ja vyberiem, že ktorý materiál a bude spolu najlepší. Tu na ukážku je taký fakt, 30-ročný materiál, veľmi husto rastúci však, že aj veľmi ťažký je na to, že má 30 rokov. Môže sa spraviť tá spodná doska veľmi, veľmi tenká a ten nástroj bude vynikajúce hrať. Tu je na tej časti, keď aj vidieť, tu je tak trošku očistené, tak má strašne veľmi husté prírazky. Tu sa jedná o veľmi, veľmi starý strom a rastúci vo veľmi ťažkých poveternostných podmienkach. Na to, aby sa z drevenej dosky stali husle, treba minimálne 2 mesiace práce a množstvo trpezlivosti. Všetky fázy výroby chcú svoj čas. Tu sa jedná o vrchnú dosku, je smreková. V takej fáze už sa robí plastika. Už je nahrubo ako spravená a vyjemňuje sa takýmito citlinami. Tá citlina je oceľový plech, ktorá je natiahnutá na takú hranu a tá hrana jednoducho reže. A intarzia je takýto prúžok, to sa robí takým malým dvojnožom. Vonkajší oblúk sa odkopíruje takými malými dvojnožmi a skalperom sa vyrezáva. To je všetko ručná taká pracná práca skoro na jeden deň. Má to aj estetický význam, ale hlavne je to, že celé to drží do okopy. Bráni zaprasknutiu toho nástroja. Ak chcete dobre robiť a tieto veci, potrebujete to dotiahnuť do konca a hlavne tie detaily a všetko to vycibriť. No a to je toho majstrovského diela jednoducho, aby to vyzeralo, že to robil majster. No, veľa závisí, ako je napríklad nastavená kobylka alebo duša, ale treba vyfintiť tú vec, aby to bolo perfektné. Peter Molnár sa husliarstvu venuje už 27 rokov. Za ten čas spod jeho rúk vyšlo aspoň 50 kusov majstrovských huslí. Ešte si ich otočne. Starý otec bol ako husliar amatér a mňa to strašne zaujímalo, toto remeslo. A chodil som tu dosť často do tej dielni a poukazoval mi najprv také maličké veci a tým pádom ma to veľmi zaujalo. Od starého otca boli tie prvé základy, potom na drevárskej škole vo Zvolene a nakoniec som mal ešte stáž v Kremone ako v Taliansku. Tam som si ako osobne zaplatil jedného pána, majstra a bol som u neho a on mi poukazoval ešte také detaily, ktoré som potreboval dotiahnuť. Tam sa zrodilo celé to husliarstvo, tie najväčšie mená, čo je Stradivári, Guarnieri, to je ako srdce tej výroby alebo zrodu tých huslí. Posielal som aj do Ameriky, ale tie husle jednoducho kúpia si ľudia jednu, tak predajú sa. Ono tie husle putujú potom celým svetom. V Rakúsku mám, tuto v okolí, v európskych krajinách, aj v Japonsku. Ten majstrovský nástroj vzniká od A po Z tu v tejto dielni. To znamená, že od výberu materiálu, po narezanie materiálu, po zalepení a všetky tých prác jednoducho vzniká v tejto dielni. V chotári dnešných zemplínskych hámrov sa železná ruda ťažila najprv povrchovo, kopaním veľkých jám. S hlbinou ťažbou sa začalo až v 19. storočí. Keďže toho času tu nebolo nič, len luky a lesy, tak všetku potrebnú infraštruktúru si museli zriadiť sami. Ako bola garbiareň, tajch, spracovanie dreva, píla, ale aj samotná vysoká pec, huď, hámre, v ktorých sa vlastne vykovávali a spracovávali finálne výrobky zo železa.
Spoznávať miestnu banícku tradíciu môžete prostredníctvom náučného chodníka. Má 13 zastávok a približuje jednotlivé objekty, ktoré súviseli s činnosťou hutí. Niektoré stavby sa podarilo zrekonštruovať, iné nahradili repliky. Múzeum vzniklo v roku 2015. Nachádza sa v najstaršej budove tuto v obci, tzv. Kamenej murovanici, ktoré vlastne slúžili na ubytovanie zamestnancov železiarní. V múzeu sa nachádza viacero expozícií. Jednou z nich je expozícia baníctva a železiarstva, kde sa návštevník dozvie niečo o ťažbe a spracovávaní železnej rudy. Tuto môžete vidieť kúsok železnej rudy. Môžete si vyskúšať, aká je ťažká, aká to bola veľmi náročná práca pre baníkov vynášať ju ručne vonku zo štôlny. No a následne sa táto železná ruda spracovávala v vysokej peci. V roku 1841 tu založili zlieváreň s názvom Herkules, no miestni jej hovorili Máša. Produkovala najmä pracovné nástroje, ale odlievali sa tu aj umelecké výtvory. Najznámejšie sú tri sochy antického Herkula. Jedna z nich je ozdobou fontány pred kaštieľom v Snine. V múzeu máme aj viacero exponátov, ako sú napríklad dúchadlá, ktoré slúžili na rozfúkavanie ohňa v hamroch alebo vo vysokej peci. Taktiež máme zaujímavý exponát, a to je vihorlatit. Je to minerál, ktorý sa našiel v porube pod vihorlatom. On nenachádza sa nikde inde na svete. No a trošku to pripomína striebro. Múzeum aj ďalšie budovy ožívajú v lete, keď sem prichádza množstvo návštevníkov. Čakajú ich rôzne ukážky, teda dobových remesiel, a taktiež môžu si aj vlastnoručne oskúšať napríklad vyraziť pamätnú mincu, prípadne na hrčiarskom kruhu vytočiť si svoj hrnček, utkať si nejaký koberček a podobne. Vysoká pec je zariadenie, v ktorom sa kedysi technologickým spôsobom spracúvala železná ruda a vyrábalo železo. Cez hornú časť pece sa sypala železná ruda, ktorá sa striedala s vrstvou drevného uhlia, ako vidíme tuto. V spodnej časti peci bol oheň, ktorý musel dosahovať teplotu až približne 1800 stupňov. No a vidíme, že pec mala tri bočné otvory. V jednom bolo dúchadlo, ktoré rozfúkavalo a regulovalo tento oheň. Z druhého vypadávala troska, čiže ten odpad. A z tretieho sa už tým spodným kanálikom, keďže to železo bolo ťažšie, sa odlievalo do pieskovcových foriem. S rozvojom železiarstva súviselo aj ďalšie remeslo, a to milierstvo. Uhliari pálili drevené uhlie, ktoré potom dávkovali dovnútra vysokej pece. Osada sa stala uhliarskou veľmocou v rámci celého východného Slovenska. Drevené uhlie neskôr nahradil parný pohon s výkonom 20 koní. Pri takejto peci pracovalo približne 50 pracovníkov, z toho 10 bolo vyškolených. Hneď vedľa vysokej pece stojí replika Hamra. Pochádza z nemeckého slova Hammer, kladivo, a predstavuje dielňu, kde sa spracúvalo surové železo. V doline bolo vraj viacero hamrov a najviac sa tu vyrábali klince. Keď sa koleso rozkrúti, energia z tečúcej vody poháňa buchár, dúchadlá aj brúsny kameň. Tou hlbinou ťažbou sa začalo až príchodom Jozefa Rolla. Boli tu 4 štôlne pomenované po Rolovcoch, a to Apolónia, Jozef, Katarína a Štefan. Boli jednoduché vodorovné, vystúšené drevom, no a ručne alebo pomocou furikov sa vlastne vyvážala ruda vonku z baní. Zaujímavou spomienkou na minulosť je aj snínska úzkokoľajová lesná dráha, postavená v rokoch 1913. Bola dlhá 26 kilometrov a využívali ju na zvážanie dreva z vihorlatu do Sniny na niekdajšiu pílu. Premávali tu lokomotívy Ferdinand a Otto. V súčasnosti replika tejto lokomotívy je zhotovená z RIVB lokomotívy. Sú diely, ktoré boli použité ešte od prvej svetovej vojny, čiže nie je to pôvodná úzkokoľajka, ktorá tu premávala. My končíme spoznávanie tunajšieho kraja na konci doliny pri kameňolome. No ak sme vás inšpirovali na výlet, môžete sa vybrať až na Snínsky kameň, prípadne Morské oko, ktoré ponúkajú tie najkrajšie prírodné scenérie vihorlatu. Pani Jolanka nám s hrdosťou ukazuje kraslice, ktoré má po väčšinu roka uložené doma v škatuliach ako svoj vzácny poklad. Teraz, krátko pred Veľkou nocou, z nich pripravila menšiu výstavku. Tak naša generácia je taká, ktorá stále niečo zbierala od mlada. Pre mňa bolo takou motiváciou, že mám 6 vnukov. Venovať sa zbieraniu vajíčok.
Zbieram vajíčka v prvom rade s tradičnou formou práce alebo remeselnou prácou a potom samozrejme aj nové techniky. Z techník, ktoré umelecká remeselná výroba spomína, mám mimo okúvania všetky. To znamená, že mám techniky voskovania, mám vyškrabávania, mám oblepovania s rôznymi materiálmi a mám aj leptanie, ktoré patrí tiež medzi veľmi staré techniky. Vajce patrí medzi najstaršie kultové predmety a v minulosti mu naši predkovia pripisovali aj magickú moc. Využívalo sa pri rôznych obradoch, no do dnešných dní sa zachoval zvyk, kedy sa používa ako odmena pre kúpačov po očistnom rituáli dievčat, polievaním a šibaním. Ten symbol jary, zrodenia, života, ten bol už od predhistorickej doby veľmi dôležitý. Rodina bola základ, čiže hovorí sa, že zhruba asi 19. storočie u nás na Slovensku boli tento vzor kraslíc. Ale vajíčka v histórii sa maľovali, ale nevypúknuté. Dokonca som niekde čítala, že ani sa nevarili, že také, ako zniesla sliepočka, tak také sa maľovali. Pôvodne boli určené na jedenie, takže ich dievčatá darovali šibačom uvarené alebo surové, no takmer vždy krásne zdobené. A veru, že sa snažili, aby boli čo najkrajšie. Používam vlastne sviečku na roztopenie voskovky a táto roztopená voskovka sa potom vlastne nanáša špendlíkom. V zapichnutom bude mám v štetci, alebo tu mám aj v ceruske a vlastne sa to potom nanáša na to vajíčko. Keď sa robí perforácia, vlastne sa robí s hobby vŕtačkou, kedy sa vlastne vyvrtávajú dierky do vajíčka a pokračuje sa ďalej, buď sa ešte farbí vajíčko zase tými akrylovými farbičkami a používa sa ďalej vosk. Väčšinou to robím ja tak, že rozdávam na Veľkú noc, že keď niekto príde, takže hlavne kúpačom. Na Slovensku sa v porovnaní s inými národmi zachovalo azda najviac spôsobov ozdobovania vajíčok. Každá z techník je zaujímavá a niečím výnimočná. Podobne ako obľúbené vzory a symbolika sa líšili podľa krajov a regiónov. Čo som sa dočítala, taká najpracnejšia technika je batikovanie. Je to nanášanie farieb v niekoľkých vrstvách. Vlastne ten vzor sa tvorí voskovaním. Keď sa nanesie vosk, tak sa zase dá do inej farby a stále sa táto činnosť opakuje. Preto toto batikovanie má niekoľko farieb, niekoľko vzorov a je veľmi pracné. V minulosti sa na výrobu kraslíc využíval výhradne prírodný materiál podľa toho, čo bolo kde dostupné. Dievčatá oblepovali vajíčka napríklad slamou, drevom, na južnom Slovensku aj dužinou z rastlín. Mne osobne sa veľmi páči batizovská vyškrabávaná technika a vám poviem aj prečo, lebo je tam vždycky básnička. Rúža v trni, rúža v kríčku, ešte krajšia na vajíčku. Medzi originálne techniky zdobenia patrí aj drotárstvo, rozšírené najmä na severe Slovenska. Za celé to obdobie som nenašla vajíčko leptané. To leptanie nikde teraz nekúpite, pritom patrí medzi veľmi staré techniky. Na Spiši, v Kojšove, ale aj v Honte krasličiarky najprv vajíčka zafarbili prírodnou farbou, napríklad z cibuľových šupiek. Potom na ne opatrne nanášali vodu z kyslej kapusty. Dnes môžu ženy, ktoré si chcú skrášliť domácnosť symbolom Veľkej noci, siahnuť po tých najrôznejších materiáloch. Veľmi pekné výrobky vznikajú aj z falošného pečvorku. Túto techniku veľmi odborne a s trpezlivosťou robí aj moja sestra, ktorá pôsobí v Sáse pri Zvolene. Zberateľka kraslíci nejednu priniesla aj zo zahraničia vo forme suvenírov. Drevené maľované z Ruska, keramické z Rakúska alebo zaujímavé vajíčko z lávy, ktoré objavila na Sicílii. Svet drotárstva je výnimočný. Snúbi sa v ňom umenie s trpezlivosťou, pokorou a tvrdou prácou. Krásne remeslo má aj dnes svoje kúzlo a inšpiruje profesionálov aj nadšencov. Presne minulý rok, to bolo 20 rokov, čo som sa dotkla prvýkrát drôtu.
A začalo to na vysokej škole. Ja som tak trošku neskôr začala chodiť na vysokú školu. Chodila som dištančne, čiže sme tam bývali. A so spolužiakmi večer na hoteli nebolo roboty. A jeden môj spolužiak bol drotár. A on si vždy doniesol kliešte, drôty, sedel pri nás. Tak sme mu povedali, tak daj aj nám niečo robiť, aby sme sa pri tebe nenudili. Tak to sa to akosi začalo a ja som si postupne pridávala, až som pri tom skončila. Kým z drôtu ako pevnej línie vytvoríte objekt, nejaký čas to trvá. Navyše si na túto prácu musia postupne zvyknúť prsty. Pri tom pozinkovanom drôte, pokiaľ chcete robiť niečo pevné, napríklad chcete vešiak, aby vám niečo udržal, potrebujete použiť dosť hrubý drôt. No a tam už trpia prsty naozaj, už aj trošku krče idú, aj opotrebovanie prstovie. Ale ako dá sa to, zase potom na druhýkrát vymeníte, idete robiť s medeným drôtom, striedate to, lebo tie ruky, ako pre mňa, pre ženu, by tie ruky trpeli s tým hrubým drôtom. Drotárstvo je fenomén a každému, komu učaruje, prináša nové tvorivé výzvy. Premeniť drôt na umelecký predmet nie je také ľahké, ako sa na prvý pohľad zdá. Tie techniky, každý si nachádza svoje, sú základné techniky, hej, ako urobiť slučku, ako pripojiť ten drôt, ako prišiť tú slučku. Ono, väčšinou každý ten predmet sa skladá z takého toho základu, z tej kostry, z toho hrubšieho drôtu a potom sa dotvára tými tenšími drôtmi, tými ozdobami. Niečo sa mi dostane do rúk, hej, či je to v knižke, je to vonku, je to v prírode, koľkokrát sa pozerám na televíziu a tam niečo zbadám, hej. Ja zoberiem ceruzku a len tak si urobím nápad, nakreslím, hej. Potom sa k nemu vrátim. To záleží aj na nálade. Niekedy máte chuť vymýšľať, tvoriť a niekedy máte chuť relaxovať a len šiť to, čo ani sa na to nemusíte pozerať. Pani Ľubica Kulová dokáže zo zdanlivo obyčajného materiálu, akým je drôt, vyrobiť úžasné dielka. Obrazy, anielov, rôzne dekorácie, šperky, ale aj Betlehem. Jej pýchou sú drôtované vajíčka. V podstate tá sieťka to je základ každého. Odrôtovania vajíčka, aj iných vecí. Mne to ako si tak trošku tie vajíčka... Niečo mi tam chýbalo, niečo som chcela svoje. Tak som začala... kresliť a v podstate som si vytvorila kruh. Prvé obrázky, ktoré som vytvorila vôbec, boli z detských knižiek. Zvieratka z detských knižiek. Podľa toho som si ja nakreslila, samozrejme do toho kruhu osadila. Vymyslela som si to takto. Musela som ku tomu vymyslieť podstavec, pretože to vajíčko tým, že je z jednej strany ťažké, ten obrázok je ťažší, sa prevráca. Unikátne vajíčka zožali úspech na výstavách nielen u nás, ale aj v mnohých európskych krajinách. Svoje drôtené umenie predvádzala divákom v Taliansku či Francúzsku a veľakrát v Poľsku. Ja tak aj neberem ocenenia, no nejaké tam súťaže boli s tými kraslicami, hlavne s tými obrázkovými kraslicami, lebo to bol taký môj nápad, ktorý som si vymyslela. A potom som to tak posielala na výstavy, boli na výstave aj v Nemecku, aj tu na Poslovensku, tam nejaké tie ocenenia boli. Ale napríklad ja si tak ako najviac vážim, že som robila Betlehem na výstavu do Ríma. Tam som síce žiadne ocenenie nezískala, ale bolo to pre mňa také niečo lepšie, niečo viacej. Aj ten Betlehem som dlho robila som ho s prestávkami samozrejme takmer rok. A dáva mi to relax. Pre mňa je to relax. Ja prídem domov z práce, potrebujem si vyčistiť hlavu, zoberiem drôt a drôtujem. Počuli ste už o more, o rune, o poludnici. Myslíte si, že sú to len povedačky, a? Poď si so mnou zatúsovať. Vaši predkovia mali v úcte 12. hodinu na poludnie. Bola to určitá hranica, kedy sa nesmelo robiť. Práve toto obdobie, túto 12. hodinu, chránila poludnica, ktorá chodila po poliach a po lúkach a ujúkala, a koho by našla na poli robiť o tej 12. hodine, toho by vlastne utancovala k smrti. Naši predkovia verili na určité nepriaznivé sily počas celého roka, ktoré im mohli uškodiť. My sme ich
Nie všetky, ale zozbierali sme ich do Horehronského múzea a teda vidím, že máte pred nimi trošku obavy. Tak jednou z ochranných praktík pred týmito silami bolo aj to, že sa zjedol cesnak. Takže nech sa páči. A inak? Inak by ste sa pred nimi nemuseli ochrániť a verilo sa teda, že ochránite sa hlavne pred strigami, ktoré mohli odobrať mlieko vášmu dobytku. To boli také ženy, čo by slnko boli stiahli na zem z neba. Takú moc mali. Bol Veľký piatok. Vtedy tie bosorky pri východe slnka z mladých jabloniek štepov odlamujú výhonky, všelijaké zeliny hľadajú a potom s nimi čary robia. Dúfame, že cesnak nás pred takýmito ženami naozaj ochráni. Dieťa narodené so zubom alebo zrasteným obočím považovali naši predkovia za budúcu strigu. Tá sa údajne vedela premieňať na mačku, žabu alebo aj moru. Mora je to taká najhoršia bytosť, ktorú tu máme a o nej sa verilo, že má dve srdcia. Vedela škodiť aj za svojho života alebo po smrti chodievala v noci dláviť ľudí. Bola teda najhoršia bytosť a hneď vedľa nej sa nachádza najlepšia bytosť, ktorú tu máme a jediná bytosť, ktorá je dobrá, lebo je to had ochranca domu. Verilo sa, že keď zomrel prvý gazda a objavil sa v blízkosti tohto príbytku had, tak vlastne, že je to ten prevtelený gazda. Takýto had sa nikdy nezabíjal, ale dokonca sa prikrmoval sladkým mliekom. Ak nemáte strach počúvať, čo sa vám snažia tajomné bytosti pošepnúť, navštívte toto zážitkové podujatie v Horehronskom múzeu v Brezne každú sobotu do konca marca. Pozrite sa z oči v oči bytostiam, ktoré vyšli predovšetkým z rúk výtvarníčky Kataríny Cakovej, ale aj Ladislava Vojtuša a tiež Barbory Rajčanovej. Niektorí ľudia sa vedeli premieňať na rôzne bytosti. Konkrétne tuto sme pri Vlkolákovi. To sa premieňal muž a mohol sa premieňať o 12. hodine na poludnie alebo o polnoci. Škodil tak, že hryzol a trhal ľudí a verilo sa, že preto je taký zlý, pretože jeho srdce nie je ľudské, ale zvieracie. Keď uhliari robili v lese, ďaleko v hlbokých lesoch dlho bývali. Runa chodievala za nimi. Báli sa jej. A keď sa nechcela niekedy pobrať z koliby alebo ustúpiť z cesty, z uhliska, takže jej tí uhliari len povedali: Runa, Runa, domov utekaj, deti ti plačú. Runa je veľká zemská pani, vlastne nadrozmerná žena, ktorú charakterizuje mnohodetnosť. Mala údajne zlaté vlasy a veľké prsia prehodené cez plecia. A týmito prsiami dusila ľudí, najčastejšie teda chlapov. Nie všetky bytosti boli nadrozmerné, ako napríklad zmok. Zmok vám nahonobil majetok, alebo všetko, čo ste chceli, ale za jednu cenu, a to, že ste si upísali dušu diablovi. Tieto tajúplné bytosti existovali v minulosti v predstavách ľudí ako možná súčasť života. Kto mohol, tak sa im snažil vyhýbať, prípadne robiť všetko preto, aby sa zamedzilo ich pôsobeniu, pretože to mohlo dopadnúť veľmi zle. Ak sa aj napriek ochranným praktikám podarilo strige uškodiť, a to napríklad tak, že vám mlieko skyslalo alebo vám krava prestala dojiť, tak sa robilo to, že sa snažilo identifikovať, ktorá striga to bola. Jedným zo spôsobov bolo, že ste zobrali 9 klincov, 9 bolo vlastne magické číslo, dali ste ich do šechtára a zaliali sa mliekom. Čo sa dialo ďalej? A teraz by to tá striga, ktorá nám porobila, mala cítiť na vlastnom tele tie ostré predmety a ona to nemohla vydržať. Zvykla teda prísť do vašej domácnosti a tým samu seba usvedčila za strigu. Naši predkovia sa chránili cesnakom, makom alebo cibuľou, ktorú dávali pred dvere domu. Ak tajomné bytosti stretli mimo neho, zachrániť sa vraj mohli len vtedy, ak s nimi neprehovorili ani slovo. Poď si so mnou zakusovať. Nezáhoď.